Pred Holičským zámkom sa poslednú majovú nedeľu do poludnia postupne schádzali majitelia historických motocyklov, ktorých čakala ďalšia spoločná aktivita. Členovia klubu historických vozidiel pripravili po jarnej motobúrze a memoriáli Jána Vejpyho aj v poradí už 5. ročník záhoráckej 50-ky. Je to akcia, ktorá je venovaná motorkárom, ktorí majú obsah motocyklov do 50 cm kubických. Tým, že na niektoré zrazy sú teda limity z pohľadu obsahu ročníkov, tak toto je priestor aj pre tých mladých, ktorí nemajú silnejšie stroje, aby sa mohli zúčastniť a takto zapojiť do nejakého kolektívneho hýbania sa po ceste, to nazvíme. Potom, ako všetci účastníci úspešne dorazili na miesto stretnutia, vysvetlili organizátori aj pravidlá celého podujatia. Na motocyklistov čakala vyše 85 km dlhá trasa, počas ktorej absolvovali aj sprievodné súťaže. Prvá zastávka je v Skalici na námestí, kde bude krátka výstava. Potom pokračujeme smerom cez Vrádište, Popudiny na Oreske, kde bude súťažná aktivita, hádzanie pneumatikou. Ďalej pokračujeme cez Smrdáky do Šaštína, do priestorov Gazárky, kde bude rovnako súťažná aktivita, jazda, čo najpomalšia jazda. A samotné vyhodnotenie celé súťaže potom prebehne na Adamovských jazerách. Víťazi sú nominovaní v troch kategóriách. Ako som spomenul, v tých súťažných aktivitách sa vyberajú podľa počtu bodov a sú prvé tri miesta v podstate obsádzané a plus teda smoliar súťaže. Pokiaľ by niekto nedorazil po vlastnej osi až do samého cieľa, tak teda je možnosť získať aj takúto cenu.